A hranec darec, to je PMG a dneska vás vítam u prvej časti z novej Minecraft série. A ja veľmi dúfam, že sa vám táto Minecraft séria bude páčiť, že ju podporíte lajkom, odberom a tak ďalej. A môžeme sa vrhnúť priamo na to. Takže, nebude to len bežná Minecraft séria, ale jak si asi môžete všimnúť, že som na staršej verzii a dokonca módovaná staršia verzia. A vybral som si verziu 1.7.10 a to z toho dôvodu, že na tejto sérii som vlastne, na tejto sérii, ale na tejto verzii som Minecraft začínal a tiež je to docela dobrá verzia, čo sa týka módov. Takže som si vybral túto verziu. No, pôvodne som myslel, že zoberiem nejakú, ale že začnem s nejakou novšou verziou. Z toho dôvodu, že v novšej verzii mám toho viacej vlastne k dispozícii a tak. A hlavne ja som builder docela dobrý v Minecrafte. A tam by som mal viac tých možností vlastne aj čo sa týka blokov a tak ďalej. Ale rozhodol som sa, že zostanem u staršej verzii a namodujem si ju. Takže tak. Ale som docela rád, že toto točím. Ja som približne 5 hodín dozadu dával na Instagram voting, ktorý skončil dosť pozitívne, viac ako 80% ste chceli Minecraft sériu. Takže som s ňou tu a veľmi sa teším, ak bude úspešná a bude dlho pokračovať, lebo chcem minimálne 20 častí z toho robiť. A hlavne dúfam, že bude mať views. Ja nečakám, že by to boli nejaké obrovské views, že teraz hneď niekoľko tisíc, ale aspoň tých pár, možno tak 10-20 mi bude stačiť na ten začiatok, lebo mám docela nový kanál, dá sa to mi tak povedať. Kanál síce existuje dlhšie, aj zo začiatku na ňom boli nejaké videá, ale tie som zmazal, lebo to už boli staré videá, neboli ani dosť dobre urobené ani nič, tak som si povedal, že začnem od znovu, ale tento začiatok som odkladal a teraz vlastne som sa k tomu konečne dostal s tým, že som sa ešte s vami poradil vlastne, hlavne s ľuďmi, čo sú na Instagrame, že či mám naozaj znovu začať a vy ste si odhlasovali, že áno, takže som tu a začínam vo veľkom. Túto sériu dúfam, že bude veľa dielov. Ja budem samozrejme rád úplne, že za čo najviac diel, proste za čo najdlhšie, aby to bolo, pretože ak vás to bude baviť, tak ja s tom naďalej budem pokračovať, lebo mňa to baví velice. A ak by to bavilo aj vás, tak budem len a len rád. S tým, že rozmýšľam, ako to budem robiť, ale keby náhodou to nemá nejak veľkú odozvu, že to nemá skoro žiadne views, napríklad 3-4 a tak, a nebude to mať ani lajky ani nič, tak to asi nebudem v tom pokračovať, ale jedna vec, čo teraz asi urobím, je to, že si predtočím také 3-4 časti. Ne 3-4 časti, asi také 2-3 a potom vlastne uvidím, jak sa bude všetkým tým 4 častiam dariť a podľa toho budem vlastne pokračovať v točení tejto série. Ale už asi nebudem odkecávať furt tú sériu a idem sa hrať na Minecraft normálne. Ja ho síce hrajem, ale furt kecám len o tej sérii a o všetkom. A za chvíľku z toho bude len video, kde máte mňa ako rozprávam a v pozadí Minecraft, takže tak. Ale
Čo sa týka módov, není ich tu zas extrémne veľa, ale není ich tu ani docela málo. Čo tu mám za módy, tak tu mám backpacky, mám tu bibliocraft, potom, to je ešte stále bibliocraft, potom samozrejme biomes of plenty, mám tu carpenters bloky, kvôli tomu, že ak som spomínal, že som builder tak aby som mal trošku viac možností, mám tu storage drawers, potom Tinker's Construct, čo je mod, ktorý ja si pamätám, že je akoby jeden z tých najstarších a najčastejšie používaných modoch, ktorý si dávnejšie ešte v modpackoch. A potom už tu máme posledný mod, a to Traincraft, na ktorý som sa mega moc tešil, pretože tento mod som už extrémne dlho nepoužíval. Takže som na schvál aj docela išiel na verziu 1.7.10, a to konkrétne kvôli týmto vlakom, pretože ten mod som už, jak som spomínal, som už dosť dlho nepoužíval a chcel som si trošku zopakovať, ale po dlhej dobe som si ho chcel zahrať. Jedna vec, ktorá je šanca, že sa stane, je to, že nebudem furt hovoriť, a to kvôli tomu, že nie som zvyknutý furt hovoriť, keď sa s nikým nerozprávam, ale posnažím sa hovoriť čo najviac. Ale očakávajte určite momenty, kedy nebudem hovoriť vôbec a niekedy, keď budem hovoriť až moc. Ako napríklad tento začiatok. Takže len aby ste tak nejak vedeli. Keď som nechcel. Tak, ale asi by som sa teraz pokúsil nájsť nejakú jaskyňu, nech idem získať železo a takéto vecičky. Chvíľku by som bol v podzemí a potom by som išiel naspäť hore a hľadal asi bejsku. To bude asi najlepšie. S tým, že absolútne nemám ani predstavu ohľadom bejsky ani nič takého. Ale... Čakaj, na toto sa si budem potrať lopatu, že? Robí sa ťa drevené. OK, to nejde vykopať, takže na to si budem potrebovať lepšiu lopatu. Takže takto sa môžem zatiaľ zbaviť. Tak. Tie kopce vyzerajú zaujímavo. Tam by sme sa tak možno mohli zabývať. Ale aj toto vyzerá celá cool. No, uvidím. Teraz asi najhlavnejšia vec je nájsť caveku, aby som mohol ísť ťažiť a aby som mohol získať lepší gear. Takže tak. Aj tieto loďky sú nezvyk. Tieto loďky si veľmi dobre pamätám. Stačí raz nabúrať a už je po nich. No, asi bude teraz počuť pozadí psov, jak štekajú, nevadí. Jo, je to počuť, čo sa tak pozerám na OBS-ko, ale nevadí. Aha, dobre, loď som si rozbil, to som nechcel. Dúfam, že tu bude kevka niekde, lebo chcem to neho. Ok, tu som nič nenechal. Chcem nejaké to železo, alebo teda hodilo by sa. Takže... Ale aspoň po ceste možno preskúmame nejak mapu. A tak. Takže... Aspoň možno nejaká výhoda z toho bude. Možno nájdeme nejaký dungeon. Takže... No takže tak. A čo sa týka tých módov vlastne, tak... Rozmýšľal som s tým, že najprv začnem asi s takými basic módami, ako napríklad je ten Storage Drawers a Tinker's Construct, potom sa vrhnem na oného, jak je Bibliocraft a Carpenter's bloky a potom až taký asi tak až naposledy úplne, teda ne naposledy úplne, ale ako posledný mod, ktorý tak nejak začnem s ním robiť, je ten Traincraft. Tak, čo sa týka dĺžky videí, tak nejak rozmýšľam, že to bude 20 až 30 minút podľa toho, čo sa mi podarí.
ale keďže budem teraz predtáčať, tak rozmýšľam, že túto prvú časť spravím dlhšiu a tie ostatné spravím trochu kratšie, že napríklad táto možno bude 40 minútová a tie ďalšie budú potom menej, ale to ešte uvidím. Ale no, asi väčšinou okolo tých 25 minút budú tie časti. Ja sa vždycky posnažím, dajme tomu, že ak 30 minút toto videa s tým, že potom keď sa to zostriha, tak aby to bolo okolo tých 20-25 minút. Nehovorím, že presne, ale aspoň približne tých 25 minút. Ale trošku je zaujímavé, že tu není nikde jaskyňa. Čo je docela blbé. Ale toto vyzerá docela cool. Tu by sme sa mohli zabývať, to není zas tak zle. Alebo v tomto biome. Tu sú nejaké rúžové stromy. Mám teda rúžové, také do fialova. To vyzerajú zaujímavo. Je to nejaké špeciálne drevo, či je to bežné drevo? Je to nejaké špeciálne. Jacaranda. Nice, a rovno som našiel aj caveku, takže dobré. Robím si asi nejaké torčky. Som nechcel, what? Aha, ok, to je potom už niečo z Traincraftu. K tomu sa dostaneme neskôr. Tak, ale začneme ťažiť. Ani neviem, čo všetko vlastne v tej jaskyni budem môcť nájsť, keďže tu mám docela dosť módov. Tak napríklad čo? Alumínium. Zajímavé. Tu je železo, to budem potrebovať. OK, a tuto jaskyňa skončila. Skvelé. A tu možno pokračuje, nice. Ja už počujem zombíka. To není najlepšie. Ešte k tomu cave soundy, to je najlepšia kombinácia, čo môže existovať. Takže tak. Ja hlavne ale dúfam, čo sa týka potom editingu, takže to video nebude moc potichu. Teda video bude podľa mňa nahlas, ale ja budem podľa mňa moc potichu. To je vec, ktorú som už riešil v minulosti a nikdy som neprišiel na to, čo to spôsobuje. Aj na OBS-ku som si pridal hlasitosť aj oného, ale je to proste problém, ktorý tak nejak som mával, takže dúfam, že to nebude ten problém. Ak hej, tak bohužiaľ, no, nejak to skúsim vymyslieť, ak ne, tak možno budem robiť to, že budem robiť voiceovery, aj keď mi to príde docela dosť blbé, lebo potom tam možno poviem vec, ktorá absolútne nesúvisí s niečím, alebo tú vec poviem neskoro, než sa niečo stalo. No proste nejak to vyrieším. Ale ten voiceover bude naozaj tá posledná možnosť, kebyže už nemám žiadny iný nápad a ani žiadnu inú vec, ktorú by som mohol spraviť. Ale nebojte sa, voiceovery nebudú. Jedine, že by to bolo naozaj že nutné, ale nemalo by byť. Koľko mám železa? 26, to je docela dobré. Tak, asi... A možno by som sa aj zabýval, nejaké železo máme a to. Ale rozmýšľam, jak by som to spravil. Už som to spravil asi takto tu dole. Aspoň oného. A možno takto tu. Ideme robiť taký klasický baráčik, začiatočnícky. Iba pec, crafting table, jedna maximálne dve čestky a posteľ. Nič viac netreba. Tak dáme sem torčku, sem si dáme onoho, tu dáme pec, tu dáme crafting table a spravíme jednu table chestku. A chýba mi jedno oného. Ešte spravíme takto. Tak, a jedna double chestka existuje. Teraz to robíme ešte túto trochu širšie a sem dám tú posteľ. Lebo toto už tu bude potom nejak až moc nacpané mi príde. A dajme takto sem. Tak. Asi si ešte spravím aj dvere. Aby sa možno mohlo hodiť. Toto som ani nevedel, že to sa už craftia po jednom dvore. Staré Minecraft soundy, to proste milujem.
ale idem ešte získať nejaké to uhlie. A rovno nad barákom mám nejaké. To je dobré. Trošku sa najem, a ide sa hore. Uhlie. Rozmýšľam, že či ešte niečo treba hovoriť, lebo furt mám pocit, že by som mal niečo hovoriť, ale nevždy ma to tak nejak napadne, že čo. Ani nejak nemám dopredu plán, že čo budem všetko robiť, takže všetko, čo robím, je improvizácia docela. Tak ja si robím backpack. Tak, nejaký storage, čo sa bude hodiť. Ja zabudol som. Materials a toto, volume 1. Jo, to sú nejaké basic vecičky ohľadom Tinker's Constructu. Hej, ale to je len volume 1, ok, to bude asi problém. Takže budem potrebovať vedieť viac tých vecí. Ale nevadí, nejaké vecičky viem urobiť aj bez toho, takže tak. Ale asi tu urobím trošičku niečo takého. Teda nie niečo takého, ale asi si pomaličky začneme robiť tie oného, železné nástroje, to by sa možno mohlo hodiť. A začnem pomaličky robiť nejakú takú malú bejsku. Nič veľkého zatiaľ, ale iba takú malú bejsku. Na bejsku ešte budem mať veľa času. A to isté aj na módy. Takže tak. Ale teraz by som sa asi vrhol na také basic vecičky, ako to, že teraz si robíme oného. Aha, slávec, dobre. Viem, že tu bol aj nejaký ten zvláštny štrek, takže si robíme lopatu. Tak. A ešte si urobíme meč. Čož troška u mňa nie je zvykom, keďže ja som nikdy meč nepoužíval. Lebo, no, používal som ho v staršej verzii, áno, ale potom, keď už som prešiel na novšiu verziu, tak to bolo celé zbytočné. Lebo potom meč síce dával, nedával už tak veľký damage a sekera vlastne nahradila tú najlepšiu zbraň vlastne v Minecrafte, čo sa týka damageu. Takže som to tak nejak prestal používať. Ale ja to si spravím takto, že lopatu, torčky dám sem, to isté aj backpack. Ja to nezabudám také miesta a ja to trošku si začnem upratovať, takzvané. Ja stiažím asi všetky tieto stromy, nech tu mám miesto. A keď možno by som sa mohol začať venovať aj nejakým módom, ale rozmýšľam nejakým. Lebo Tinker's Construct ešte nemám na to veci, Bibliocraft ten mi je teraz asi na nič. Backpack mám. Ja backpacky Bibliocraft mi je docela na nič. Biosome Planty to nič, Carpenter's bloky nič a Storage Drawers nič, Tinker's Construct asi zatiaľ nič. A potom už len ten Traincraft. Aj keď teoreticky mohol by som začať nejaké vecičky z toho Traincraftu. Aby som aspoň mal nejaké tie základné veci spravené. A asi by som začal crafting stationami. Assembly table, ok, Distill, Train Workbench. Jo, a ešte Gravestone mod mám, na to som úplne zabudol. Ok, na to budem potrebovať pistny. Ok. Som zabudol, ako sa robí piston. Jo, 3 dreva, železo, redstone, ok. Takže musíme konečne trochu siek. Dobre, ja dovypekám železo, dám tam piec meso a keď to spravím, tak budem naspäť pri vás. Zatiaľ čau. OK, som tu teda naspäť, nejaké meso mám teda, neviem, či ho mám moc viacej než som mal. Jo, idem sa vyspať rýchlo. OK, to bol môj telefon. Ale, teraz,
ideme teda, tak jak som chcel, do jaskyne ďalšej, ale musíme najprv nejakú nájsť. A pre istotnú si screenshotnem oného súradnice, keby náhodou. Tak, a ideme. Ideme nájsť jaskyňu a ideme do nej. A ideme ju preskúmať, ideme ju vyťažiť zo všetkých horečok. Len najprv musíme nejakú nájsť. To je to. Žiadnu jaskyňu nevidím. Ideme vyššie trochu. Nič. Tam je až hore. Tam to není jaskyňa. Tam je tuším ten Gravel. Jo, tam je tuším ten Gravel. Zvláštny s orečkom vnútri. Aj tu je nejaký. Nice. A to je vyťažiť. Pekný zvuk ošlíkov v pozadí. Tak. A, jaskyňa? Yes, tak si zoberieme torčky do ruky a ide sa. Wow, dobre, neviem, kde to zvali. OK, začneme problémy. OK, dobre, si aspoň vyšetíme sa zatiaľ. OK. Jo. Nečakal som, že tam budú skeletóni na jednom mieste. Ale nevadí. OK, ja si to strihnem, nemusíte vidieť celú cestu tam. OK, som tu. A už máme veci. Takže to je dobrá vec. A ideme ďalej ťažiť. Železo. Čo sa týka týchto ďalších pár častí, tak by som sa asi najprv zameral na nejaké tie základy, napríklad z Tinker Constructu, toho Traincraftu, aj možno z Bibliocraftu niečo. A potom postupne by som začal robiť také veci ako dosne, že barák stavať veľký, potom v tom Traincrafte robiť už aj nejaké tie vlaky a také vecičky proste, že už by som sa potom viac chcel vrhnúť aj na tie módy. A teraz taký začiatok, kde sa budeme proste s tými modami tak nejak zaujímavať s niektorými, lebo ja som niektoré nevidel už nejakú dobu. Miniature Red Heart, crafting item. Jo, toto neviem z ktorého je módu, absolútne, ale je to užitočná vec. A mám pocit, že to je asi z Tinker Constructu, ak ne, tak mu môžete opraviť, ak ten mod poznáte, z ktorého to je. Ale je to užitočná vec. Na to som skoro zabudol. Ty kokos, no. Je vidno, že už som dlho nehral túto starú verziu. Tak, nejaké orečka máme a ideme do druhej časti. Uhlie brať nebudem, to zatiaľ nepotrebujem, aké tak v okolí baráku máme dosť. Tieto kriky absolútne neviem na čo sú. Žiadne orečka, dobre, žiadne orečka. Tu sú len oného. Okej. Zase veľa železa, to je dobré. Tak.
železo je tu dosť, to je dobré. Jamajs, blbé kríky. Neviem na čo, ale moc sú. Prejsť tu nejaké zaberám, ale neviem na čo mi úplne budú, takže jo, a tuto tá jaskyňa končí. OK. A tu je ešte železo. Ale jedno, OK. To není zase tak najlepšie, ale čo už, zoberme jedno. Tak, a ide sa hľadať ďalšia jaskyňa. Asi ani nebudem môcť chodiť rôznymi smermi, asi pôjdem nejak približne jedným smerom, lebo potom sa zbytočne niekde stratím. A keď sa stratím, tak to bude veľký špatný. A asi idem sem do kopca. OK, skočil som to, nice. OK. A tu není absolútne nič. Dobre. Tak sa idem poobzerať takto tu. To vyzerá zaujímavo. Idem tam. Takže hopla. WTF? Počkaj, toto mi nejak nesedí. Ja som to ešte nebol, prečo to tu stol? Vidím, že hore vodou sa vyzerá veci pomaly. Preto kašlem na to. Uhnevca. To je len proste cobblestone? Aha, okej. Nevadí, mám aspoň nejaké bloky navyše. Tak, a ideme hore. Už sme skoro tam. A sme tu. Tak, už sa mi nechce míňať ďalšie bloky. OK, tu nič není. Tak aspoň tu dúfam, že niečo bude. Jo, toto vyzerá na normálne. No, není to normálna jaskyňa. Ale to tu skočil niekam. OK, nič tu není. Úplne zbytočne som sem išiel. OK. Takže som sem išiel úplne zbytočne. Ani odtiaľ to nevidím na ďalšiu caveku. Jej, hopla. Tu je oného, tu je ten grave zvláštny. Tak ho vezmem. To ešte neviem, Anyways. Teraz som tak rozmýšľal, teraz ma tak napadlo. Toto je hrozná cool. Tak jak som spomínal, aj neviem, že som spomínal ešte teraz niekedy vo videu, alebo len na Instagrame, neplánujem točiť len a len Minecraft. A keď máte nápady, tak určite píšte do komentárov tie nápady a keď tak ešte ja prídem na nejaké svoje. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že to bude Minecraft, mám Hobota Life, pár ďalších hier, World of Tanks teraz často, možno to budú aj nejaké veci z Roblox Studia, lebo som tam teraz poslednú dobu docela často, takže možno nejaké tutoriály, ako sa zlepšiť, alebo keď tak nejaké a tak ďalej. Ale keď máte nápady určite aj na iné tak píšte do komentárov. Ale, to vyzerá cool, ale ja neviem nájsť nikde jaskyňu. Čo
Čo je docela veľký problém. A ja asi idem pomaličky aj naspäť. A? Ne, dobre, to je jazierko. OK, takže idem naspäť. Pomaličky, asi vám to aj strihnem. Alebo nestrihnem vám to, lebo už docela dlho točím, takže to možno aj ukončím. A rozmýšľam, či to preskočím, že to strihnem a ešte budem pokračovať, alebo skončím teraz a no, dojdem domov a potom až do neho. Takže vidíme sa až doma. OK, som tu naspäť, som skoro hneď vedľa baráku, ale chcem sa vám ukázať zombičku, lebo toto je vec, ktorá sa v noci veľmi ukazuje. Aby sa spawnovali zombici s armorom. To je jedna vec, ktorá mi príde docela cool na tejto staršej verzii, že sa tu vedia spawnovať zombici s armorom a niekedy aj s full enchantovaným armorom. Ale nebýva to nejak extrémne OP armor, väčšinou to býva zlatý armor. What the hell? Kde sa tu zobrali 4 creepery? OK. OK. Absolutne netuším, kde sa tu zobrali 4 creepery. To je vec, ktorú asi budem musieť poriešiť potom ešte. To aspoň trochu osvetlím, keď už tu mám barák. Tak. A ja to vidím asi na to, že... Hopla, vyzerám jak ježek. No nevadí. Ja tu vidím na to, že sa s vami rozlúčim a vidíme sa u druhej časti. Zatiaľ čau čau.